Prajeme si krásny deň. Máme 26. októbra, najkrajší deň nášho života. Máme čoraz viac žlto a čoraz viac zlata. Milí moji, dneska som tak dlho spala. Pršalo, kvapkalo mi tu na strechu a zobudila som sa fakt neskoro, ale tak dobre vyspatá. Dali ste mi teda. Včera som sa pýtala na to, že ktorú tému by ste prijali na ten webinár. No pozrite sa, ako to vyšlo. A čo ja teraz tým? Tak sa teda rozhodnem. Myslím si, že pôjdeme do tej prvej témy a že teda urobím pre vás webináre všetky tri témy postupne a začneme asi tou jednotkou. Tak to asi bude. Ale už teraz môžem povedať, že 4. novembra v sobotu teda bude webinár, ktorým otvoríme tú tému hojnosti, otvorím kurz Magnet na peniaze, tak ak ste sa na ňo tešili, ste mi mnohí písali, že áno, že si šetríte na neho, tak bude aj tohto roku a bude super zase. Zase si posuniete ten finančný termostat niekde inde, zase sa vám posunie ten objem hojnosti, ktorý máte. A ak ste ešte v kurze neboli, tak uvidíte tie radikálne zmeny, ktoré sa vám udejú v rámci hojnosti. No poďme teda na numerológiu dnešného dňa. Z 26-ky sme dostali darom energiu domova. Sily, 2 plus 6 je 8, sila, vášeň, rovnováha. Rovnováha, dôležitá, a domov. Kód dňa je 876. To znamená, že sedmičku máme v poslaní, liečivá zmena, sedmička zo 16. Upevnenie základných hodnot. A máme na to ísť cez 6. Z 15. Takže, láska, krása, harmonia a odpútanie sa od veci, ktoré nás ťažia. Preložené do praktickej reči. Dnes venuj svoju energiu, čas, pozornosť a lásku svojmu domovu. Je jedno, ako to urobíš. Pozri sa, rozhľadni sa po svojom domove. Čo si pýta? Čo si žiada? Možno utrieť prach, možno niečo podkladať, možno sezónne veci pretriediť. A pozri sa aj do rohov, pretože v rohoch sa kumuluje zbytková energia. Rohy obľubujú pavúky a ak sú niekde pavúčiny, to znamená, že sa tam zachytáva tá zbytková negatívna energia, ktorú doma nechceš. Takže rohy vyluxovať, povytierať, presvetliť, možno láskyplnou myšlienkou, možno tam môžeš dať nejakú soľ na prečistenie negatívnej energie, prípadne nejakými esenciálnymi olejmi, to môžeš zharmonizovať. Tak, aby si sa cítila doma naozaj vyživujúco, podporujúco, aby ti bolo útulne v tvojom domove. Tak toto je to, čo máme dnes robiť, alebo akým spôsobom môžeme využiť tie energie, ktoré na nás vplývajú. Užívajme krásny deň. Pa, pa.